Ešte ne. Takže čauku, ja jmenuji Snotry a dneska si pozahrajeme na tomto Magix. To čo bolo? Bože. To ja môžem. Kde sú tí zasrané ovce? Píp! To boha nadal. Ja budem to len pípať. Ahoj. Máte odbytovka. Môžeš. Ja som si prdel teraz. Nemusíš. Tento krpec vedľa nás si prdol. Ja som povedal chuj a ty si chuj. A ty si duj. A Miško je pluj. Budeme mať postel. Hej, natáčam ťa. Hej, natáčaj. Ja hovorím Hej, hej, hej. Tak si ho zežer, hej. Prestan, Peter, lebo si ten tablet oplískam o zem. Aspoň ťa som si úchol. Oplískam o zem! Máš. To je debil. Pozri, on máš kretínu. To komu hovoríš debil? Tebe. Pozri, to je hororovka. Hej, dedina. Pozri, pekný si. Ty jak si ju našiel? Normálne. Chceš jeden sít? Čo? 9,99. Hej, dám ti jeden dobrý sít, dobre? Potom, keď skončíme video. Dobre. By si mala. To čo je repa? No, to je v novej verzii. A to prečo? To však toto je stará verzia ešte. Není, to je tá, čo má Tak ale prečo teda nepadá one? Tých bobcov one. Prečo nepadá teda z ovec one? Maso. To je ani ja nemám, však to je ešte. To čo to zabudli dať? Bol som moc vysoko. Tak si ho žarie. Hej, hej, Miška zežer. To by som rád urobil. Peťo by tak chcel zožrať. Hej, ten vôbec nežula. Miško je taký dobrý. Tak mi sa nehovorí. Miško? Vieš, že už Si zlý. s lyžerami sa dá už obchodovať. Nerob. To je prasa, ten tvoj brat, že? A ináč chod natáčam. Hej, tam je môj dom tento. To je môj dom. Aj môj, ja som na streche. Však tam nič není. No lebo ma ešte na môj Minecraft. Čau. Ako sa s nimi obchoduje? Musíš im hodiť jedlo. To sa ako robí? Ty nevieš házať? Ne. Iba to podľa času hodí. Hádze sú. Ale to musíš iba farmárovi. To je farmár, to Môžeme nie hádať. Ne. Za chvíľu môžeš ty. Toto bude môj dom. Kedy je farmár? Ten, čo má plášť a je hnedý. Tento? No. A musíš mu hodiť semienka. No teraz? zobral to. Teraz nám ho ťuknem? No, možno ti hodí. Nehodil. Ale však to je jak koš, to je dobré. Hej. Tak to veľkou budeš. Ale dobre to jere. Idem do svojho domu. To je môj, ja som na streche. Toto je tvoj. Není to vačí. Tento. Chcem tento. Dnes sa mi tam robí schody. Ty, čo to
Čo robíš ty, svinia?